Katka Trepáčová. Pravidelne učiť sa vieš, málo kedy ťa niečo zaskočí, čo nevieš. S účestmi sa rada hrávaš, každý deň iný mávaš. So Soničkovou verná dvojka, nahnevá ťa každá trojka. Simonka Zajačková. Úsmev ona krásny má, na svet sa rada usmieva, pred menšinou stresy máva, ale nevadí, Simon, to sa stáva. Hádzanárka je ona veľká, po ihrisku behá ako strelka. Majka Bezáková. Majka, to je naše slniečko, usmieva sa na nás milúčko. So všetkým si ona rady dá, rozpráva otvorene a veľmi rada. Cez víkend baviť sa chodí, tiež Tesku rada robí. Nasledujú páni profesori. Hello people, ahojte ľudkovia, to sú jeho pozdravy. Kto iný to môže byť, no len náš triedny bývalý. Ekonomiku on na škole učil a humor z neho často sršil. Na výletoch sme museli byť u neho krotkí, bez ohlásenia sme nemohli výjsť ani z chatky. Keď nám zvestoval novinu, že odchádza, nikto tomu neveril, že čo zase vyvádza. Je nám veľmi ľúto, že málokrát nás pozrieť príde, má svoje povinnosti, ale e-maily nám stále píše. Sme radi, že nás trošku dlho máme a nech si na nás spomína aj s veršami tejto básne. Aťka Palušová. Psychadelik o tom všetko ovláda, hudba je jej, majú veľmi rada. Cez víkend stále pracuje, bowling pritom trénuje. Zabávať sa rada chodí, s ekonomikou si dáva rady. Pani profesorka Fatima Blažeková. Triedna naša, milá zlatá, všetkých nás má ona rada. S písomkami vyhovieť nám vždy vie, na Stužkovú s nami trénovala a dobre ona tancuje. Svoju vlastnú módu má, sukne rada nosieva. Turistiku obľúbuje, športy a hlavne hádzanú pozoruje. Pomáha nám so všetkým, tvoríme s ňou skvelý tím.